Ahojte ľudia, to je Fixer.sk. Fuck. No to je Fixer.sk proste a ideme sa pozrieť na náš server. Tu je. A ideme vlastne si troška zasurovovať, ale nie s kamošmi troška. Takže na budúce to bude už aj MPčko, keď je to server, ale teraz nemôžem, lebo nikto ma proste nereaguje. Toto je taká loď, čo sme stavali s kamošom. Taká výletnícka loď, teraz pláve. Tak. Tu je to som chcel po anglicky. Tu je proste kapitán, tu ideme hore, takto. A tu je vlajka. Dobre. Tam je tam sú naše trapky. Také trapky. A toto je čo? To kamoš spravila hotel. No nič. Hej, čo to je? Na tom sme sa nezhodli, čo to je. Oh my god. Ale tam viem skočiť aj do vody. Fuck. Fatal luck. Tu by som potom vedel skočiť do vody. To je fakt super. Super. Ale teraz vážne. Tak, vejdeme. Oh my god. Ma to prizabije raz. Dobre. Spaven. Ako vidíte. Tak. Teraz si vymažeme toto. Haló. Začne mi fungovať, dobre. Dáme si GM0. Tak, a sme survival. Toto je náš spawn. Sakryš. Toto je náš spawn. Toto sú všelijaké veci, pravidlá. Blablabla. A my sme si už, myslím, začali stavať dom. Toto je môj domček. Zatiaľ prebytný. To je môj prebytný domček. Alebo ako sa to hovorí. Neviem teraz. Tu mám všetky veci. Tam by som mal mať hore Goga. Myslím. Hej, tu je Gogo. Pozdrav. To som pozdravil ja. Ale otočil sa. No nič, ale tak poďme. Tak dobre, môžeme ísť. Čo to robí ten strom? Nesnášam stromy, nesnášam takéto. Ale v realite mám veľmi rád, ale toto nie. Raz sa mi stal osudový deň. Nebudem teraz na mnoho spomínať. Nevadí. What the heck? Aha. A glowstone nemám. Škoda. Mám glowstone. Glowstone mám. Mám tu glowstone 5000. 5000 glowstone. A teraz by mali, myslím, začať miznúť. Neviem. Asi nie. Škoda. Toto si vyhodím. No tak môžeme začať s let's playom. Asi dáme warp les a tam si budeme ne. Dobre. Tak sme tuto.
Tak sme tuto. Vyrúbeme strom. Dá. Lagy. Mám také lagy príšerné. To sa mi stáva. Lenže teraz mám aj Subway Surf. A teraz by som radšej radil. Ešte potom to stopnem a budeme hrať Subway Surf. Ma sa to niekedy nudí. A ešte v prípade, keď mám takéto fatálne lagy. Ticho. Veľké ticho prichádza, lebo prichádza jar. Dobre. Tak, toto by sme mali. Čo s týmto? Ja neviem, čo s týmto? No, poraďte mi, čo s týmto? Najprv si spravím crafting, to viem. A v tom si spravím čarovné vecičky. A prvá čarovná vec bude asi krompáč. Pardon. Krompáč. Krompáč. Takto. Krompáč, tuto. Teraz bude ešte sekira. Sekira. Tak. A to bude asi zatiaľ všetko. Ešte si spravíme tyčky. No. Veď viete. Teraz mi niečo vyskočilo. Musím to zariadiť. Hneď ako si dorobím tyčky. Tak. Dobre. Teraz asi ideme do bane nejakej blízkej. By som ja navrhoval. Si tam nazbierame kamienky. Také štrngutajúce kamienky. Kde môže byť tak blízko toto? By som chcel teraz viac nájsť takú baňu naozaj snú. A keď ju nenájdem, tak to sa mi bude veľmi ťažko baňovať uhlie. Miningovať. No nič, ideme sem. Taký mám vystresujúci deň. Tak poďme. Myslím, že tu asi nebude baňa, lebo tu je zatiaľ len samé drevo, teda stromy. To je jedno, drevo aj môže byť. Ale ovečky tu sú, to je hlavná vec, takže uklincujeme ťa, ovečka, uklincujeme ťa, budeš mi dobre ležať. Kde si? Kde je? Kašlem na ňu. No to mám čas. Na to som čakal, že takáto veľká bude raz baňa. A sa mi asi Au. Asi sa mi vydaril sen. No nič. Tak poďme. Ideme... Kde pôjdeme? Asi tu. Keď tu na... What the heck? What the heck? No toto je najdivnejšie, čo som zatiaľ videl za celý môj život asi. Možná. Zombík, čo chceš? Čo chceš, zombík? What the heck? Wow. Pomoc. Malé bábätko křičí. O ne, ja som Slovák. Super. Toto som chcel.
sa kúpal, že... A toto je... What the... Dobre. Iron, to by som fakt potreboval. Takže si vyrúbeme asi kamene. Tak. Takto si vyrúbeme kamene. Tak. Ešte tento. A crafting mám asi preč. Teraz by som fakt potreboval dver. A hore ešte nejaká baňa je, ale to sa mi už tam nechcel jesť. Nie som bungee jumping. Hej, čo to tam vidím? Nejaký otvor. Tam vidím nejaký taký otvor. Čo to len môže byť? To je normálne. To je normálne. Kľud, to je normálne. Tu sú samé ovočky, ale to nie je normálne, to je jasné. Bože. Ešte si zoberieme kouličky. Bam. Koulík si zoberieme. Tento. A už sa stmieva, tak asi ukončím let's play na Minecraft a začnem asi na Subway Surf, lebo tuto ani není pesnička, ani nič, lebo nemám zapnuté pesničky a aj tak sú nudné a samé tieto. Nie, že by ma nebavil Minecraft, ale fakt ma baví, lenže keď niekedy fakt musím povedať, že fakt, že niekedy. No nič. Rozbijem tieto vecičky ešte. Asi pôjdem preč zo serveru a idem na Subway Surf. No nič. Koľko natáčame? Aha. Zatiaľ ešte 12 minút natáčame. Ja až tak veľa. Aj tak budeme ešte Subway Surf, takže dokončili sme. Spravíme si ešte torče. A týmto osobne končí. Bam. Tak, na Minecraft sme, myslím, že už skončili. A ja to